10 000 stredoškolákov a 8 000 žiakov 2. stupňa základných škôl z celého Slovenska zaplnilo štadión Antona Malatinského na najväčšom športovo-charitatívnom podujatí roka Deň rešpektu a športu 2024. Mal pripomenúť dôležitosť prevencie nenávistných prejavov a šikany na deťoch. Dali sme možno taký signál v podstate dospelákom na Slovensku, že deti im chcú niečo povedať. Deti im chcú povedať, že aký nemáme rovnaký názor na určité veci, môžeme sa rešpektovať, môžeme si to hovoriť v tolerancii, s úctou a toto je v podstate hlavná message tejto celej akcie. Celý ten zámer a celý ten leitmotiv tohto stretnutia je fantastický a nakoľko zaberie, to nevieme posúdiť, ale isté je, že lepšie je zapáliť malú sviečku, ako sa sťažovať na to. Kľúčový bol futbalový zápas tímu osobností integrácie versus osobnosti slovenského futbalu. Deti videli na trávniku Igora Kmeťa, Dominiku Mirgovú či súčasného trénera Spartaka Trnava Michala Gašparíka. Tým slovenských futbalistov viedla legenda červenočírnych Dušan Radolský. Som nadšený, pretože myslím si, že málo kto si pamätá, že by takto bolo zaplnené. Že aj pokiaľ bol vypredaný, ale boli sektory prázdne a tu dnes vidíme všetko zaplnené a je to úžasné, celkové tie decká, ako sa bavia a som rád, že takéto niečo aj spravili a sa urobilo. Ja som tiež úplne nevedel, že do čoho ideme a potom, keď som stál na tom ihrisku, tak si hovorím, že aký je ten štadión neskutočný, aká energia tu je, jak tí deti alebo tí ľudia tu dokážu vytvoriť ten hluk a že by som chcel byť ešte hráčom, lebo tam je to úplne iné ako možno za tou čiarou. Tento svet a táto doba je veľmi ťažká a musíme si ľudia rozumieť a tieto takéto akcie, kde sa zbližujú ľudia, mladí ľudia, deti, dospelí, rodičia, takže to je fantastická vec. Toto je téma, ktorá by sa nemala prehliadať, mali by sme sa o nej rozprávať aj doma s deťmi non-stop. Pretože napríklad ja s Peťkom sa rozprávam, aby vedel, ako reagovať na také situácie a tým, že ja nie som obyčajný človek a on to nebude mať úplne jednoduché, tak ho to chcem naučiť a odbremeniť ho od toho už v tomto veku. Podľa organizátorov slúži deň na zvýšenie povedomia. Oveľa dôležitejšie je, aby kompetentní nezaspali a problematikou šikany na školách sa aktívne zaoberali. Dôležité bude aj to, čo príde po tejto akcii, či sa celý ten sektor zobudí a budeme môcť našim deťom naozaj podávať pomocnú ruku, kedy to budú potrebovať. Podľa štatistík Centra vedecko-technických informácií Slovenskej republiky bola šikana v školskom roku 2022-2023 takmer na každej štvrtej základnej škole na Slovensku. Smernica, podľa ktorej majú riaditelia v prípade šikany postupovať, je ešte z roku 2018. Zástupcovia občianskeho združenia Integrácia vyzývajú, aby sa kompetentní tejto dôležitej téme zmysluplne venovali. Samuel Rosinský, Mestská televízia Trnava.